nie wytrubujcie na mnie o tym, że nie inaczej. Nemám problém, ale daj prednosť viac, kde vám niečo hovorí. Ja som nechal cez to v pohode, bol ste tu zďaleko. Nebol tu, ja som, vy ste ma obmedzili. Tak pohode, ja som išiel 50. Nevytrubujte na mňa o tom, že bude iné.